Kam mám ísť? Najlepšie načasovaný flash od neho? To bol tvoj flash. Nie, to bol jeho flash. Nie, to bol jeho flash. Môžete sa hádať inde? 41 minút. Pozri sa, vidíš tam na zemi, tam ten dekál proste vedľa tej bomby? Pamätáte si na to? Tie časy, keď váš brat alebo najlepší kamarát dokázal sedieť pri počítači od rána do večera, bez prestávky. A na obrazovke svietilo jediné logo CSGO. Nebola to obyčajná hra. Bola to srdcovka. Hra, ktorú hráči skutočne milovali a ktorá pre nich znamenala neuveriteľne veľa. Na dlhé roky to bol Kráľ. Top 1 hra, ktorú hrali všetci. A práve preto je tak ťažké uveriť tomu, čo sa stalo. Hra, do ktorej milióny ľudí investovali 100 000 hodín svojho života, sa z ničoho vytratila z vrcholu. Ako mohla takáto legenda skončiť takto neslávne? A prečo na ňu dnes už len spomíname? Presne na toto sa dnes chcem pozrieť. Toto je príbeh vzostupu a pádu Counter-Strike Global Offensive. CSGO nebola nová hra, to určite všetci viete. Bola to skôr vylepšená verzia starých legend ako CS 1.6 a Source. Táto hra už mala obrovskú komunitu miliónov hráčov. Úspechy, aké má v dnešnej dobe napríklad taký Fortnite. A títo hráči sa tešili na modernejšiu verziu. A najhlavnejší základ toho, prečo to všetci tak milovali, bola hrateľnosť. Chlapci, určite si to všetci pamätáte. Tie strelby, ten recoil, kto by si to nepamätal, že? A samozrejme, súťažný matchmaking, to bolo top. Jedno tlačidlo a išli sme 5 na 5. Bolo to super. Ach, tá nostalgia. A neskôr sme v auguste 2013 dostali update The Arms Deal a pridal do hry skiny. Tí, čo ma sledujú, vedia, že to neznášam. Už len kvôli tomu, že to vývojári tlačia kvôli peniazom. No a do hry prišli bedne a kľúče a už tu bola možnosť získať vzácne skiny, ktoré sa dali na Steam markete predávať za reálne peniaze. Neskôr Valve z peňazí, ktoré boli zo skinov a kľúčov, začala financovať obrovské turnaje, tzv. Majors. A CSGO už nehrali len hráči doma, ako som to možno robil ja. Hrali to aj profesionálne tímy, napríklad hviezdy ako Paša Biceps alebo Olof Meister a sledovali to milióny divákov na Twitchi. Na úplnom vrchole sa CSGO dostala v rokoch 2019 až 2020. Bolo to úplne šialené, tie čísla, tá komunita, všetci začali obchodovať so skinmi a youtuberi tvorili o tom obsah, ktorý mal 100 000 videní. Bolo to niečo neuveriteľné. A v tom čase, a najmä ja som si myslel, že CSGO nič neprekoná, že nemá hraníc a že to proste takto pôjde ďalšie roky. Hrali ju milióny hráčov na Slovensku, v Česku, všade po celom svete. Tá hra bola proste gigant. Ale ako to už poznáme, na vrchole sa nedá byť večne, najmä ak prestanete robiť čokoľvek preto, aby ste tam zostali. A presne to sa stalo. Potom sa to celé akoby začalo spomaľovať. Povedal by som, že Valve trošku zaspalo. Prestali pridávať ďalšie updaty, čož bolo čudné už aj pre hráčov. Čo sa deje? Sa každý pýtal. Dokonca aj ja som bol zaskočený. No a potom hackeri. Bolo ich čoraz viac a hráči si začali všímať, že o hru sa nikto nezaujíma. Teda to tak aspoň pripadalo. A hlavná vec? Všetko to bolo dlho rovnaké. Nič sa nemenilo. A presne do tejto situácie 2. júna 2020 dorazila nová hra Valorant od Riot Games. Táto hra bola síce inšpirovaná CSGO, ale mala svoje vlastné nápady, aby to nevyzeralo ako úplná kópia. Mala postavy, tzv. Agentov so špeciálnymi schopnosťami. Niektorí hráči to nazývali nové CSGO, ale to nebola pravda, bol medzi nimi obrovský rozdiel. A taktiež Valorant bol farebnejší. Ale nebolo to len o tom. Oni CSGO, povedzme, ukradli komunitu. Veľa hráčov sa začalo presúvať k Valorantu. A nie len komunita, presunuli sa aj veľkí streamery a dokonca aj profesionálni hráči ako napríklad Scream alebo Nitro a mnoho ďalších. Videli v tom novú príležitosť. Valorant bol všade, zobral si trón a vyzeralo to tak, že je tu koniec pre CSGO. Valve pochopili, že ich pozícia nie je taká istá, ako si mysleli. A potom, po rokoch prišlo to veľké oficiálne oznámenie od Valve. V roku 2023
Counter-Strike 2. Vývojári nám vtedy sľubovali veľké zmeny. Nový Engine Source 2, krajšiu grafiku, vylepšené zvuky, že to bude proste modernejšie. Komunita sa tešila. A ja som si povedal, možno sa gigant vracia, aby si zobral späť svoj trón. Ale chlapci, pre mňa to bol úplný prepadák a verím, že aj pre vás. Viacerí hráči písali o tom, že toto proste nie je CSGO. Že to je len nejaká verzia s krajšou grafikou, ale inak ničím nezaujala. Chýbali obľúbené herné módy ako Arms Race a Danger Zone. Hra bola úplne plná bugov a optimalizácia bola katastrofa, ty vole. A streľba a pohyb boli horšie ako v starej hre. Akože halo, Valve, čo sa deje? Toto som si prisahám vtedy povedal. Preboha, veď koho by to nesralo? Som mal takú chuť ísť za vývojármi a povedať im, či sa nechali nahradiť nejakými opicami alebo čo. No a osobne si myslím, že toto takto vôbec nemuselo skončiť, kebyže sa vývojári venujú starej hre. Táto hra padla kvôli svojmu nástupcovi. Sice áno, hrajú ju, má svoju komunitu, ale rozdiel je obrovský. Chlapci, a nechcem vidieť komentáre typu, že ju stále hrajú 100 000 hráčov. Áno, hrajú, ale toto nie je vrchol. Toto je už len taká spomienka, že zapnem si, lebo si chcem zaspomínať a zahrať. Proste už to nie je ten gigant, ktorého sme poznali. A prečo? Lebo vývojári chceli niečo moderné a ja nechápem na čo. Tá hra bola dobrá taká, aká bola. Bože, ale už to nebudem komentovať, lebo mám z toho fakt nervy. Ale tak čo? Oni zarobili, my ich nezaujímame. To je môj názor. A čo sa týka budúcnosti, má hra ešte šancu vrátiť sa k sláve? Osobne neviem, chlapci. Možno nejaká šanca tam je, keď sa vývojári prebudia z vízie do reality a začnú robiť to, čo hráči chcú. Nie to, čo chcú oni. Ale samozrejme, CSGO síce možno prišla o svoj trón, ale určite je to hra, ktorá vždy ostane legendou. Svoje meno má v hernom svete zapísané a aj tam ostane. No a teraz vy, vyjadrite sa v komentároch, čo si o tomto celom myslíte. Či na to máte iný názor, alebo či je pre vás jej pokračovanie lepšie. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Budem za to veľmi vďačný. Tak borci, vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Čaute.